Deň pred začiatkom medzinárodného samitu o mieri na Ukrajine vo Švajčiarsku prehovoril o svojich podmienkach na začiatie mierových rokovaní aj ruský prezident Putin. Vyhlásil, že Ukrajina musí stiahnuť vojakov z Donetskej, Luhanskej, Chersonskej a Záporožskej oblasti, teda z ukrajinských regiónov, ktoré Rusko vyhlasuje za svoje, hoci ich plne nekontroluje. Ukrajina sa ďalej musí podľa Putina zaviazať, že nevstúpi do NATO. Ukrajinský prezident Zelenský označil tieto podmienky za ultimátum. Putin je podľa neho pripravený, rovnako ako svojho času Hitler, svoje požiadavky stupňovať. Hneď ako Kyjev začne so sťahovaním svojich vojsk a potvrdí, že opúšťa plány na vstup do NATO, zastavíme palbu a rokovania sa môžu začať. Putin navrhuje Ukrajine, aby priznala porážku. Vzdala sa svojho územia, suverenity a akejkoľvek formy obrany. Ďalej navrhuje, aby Západ ukončil sankcie voči Rusku. Aby Rusko nemuselo platiť za vojnové škody a nenieslo žiadne právne dôsledky. Rusko neponúka žiadne mierové rozhovory. Ponúka, aby svet uznal, že vyhralo vojnu. Ruský prezident Putin tesne pred dlho pripravovaným samitom vo Švajčiarsku, ktorý sa koná už tento víkend, prišiel s podmienkami, za ktorých ukončí vojnu. Pre Ukrajincov sú naďalej nereálne. O tom, ale aj o nadchádzajúcom samite vo Švajčiarsku sa porozprávame s generálom Pavlom Mackom, bezpečnostným analytikom, v minulosti najvyššie postaveným Slovákom v štruktúrach NATO. Dobrý večer, pán Macko. Dobrý večer, prajem. Pán Macko, Putin predstavil svoje podmienky, za ktorých Rusko zastaví palbu a začne mierové rokovania. A to v prípade, ak sa Kyjev teda vzdá ambície vstúpiť do Severoatlantickej aliancie, teda do NATO, a zároveň odovzdá celé štyri svoje oblasti, ktoré si Moskva nárokuje a ktoré anektovala. Ako hodnotíte tieto podmienky vy? Je to Putinová hra pred tým zajtrajším samitom vo Švajčiarsku. Putin chce vyslať taký signál, že však on má vlastne záujem o mier, ale reálne vlastne Putin žiada kapituláciu Ukrajine, a to dokonca aj pomerne nehorázným spôsobom, a neponúka za to žiadne garancie. Vlastne len hovorí, že keď mu Ukrajina vo všetkom vyhovie, tak on zastaví palbu a bude rokovať. Nesľubuje, že ten výsledok rokovania aký bude, a už vôbec nesľubuje žiadne garancie bezpečnostné, a teda, že o pár rokov, keď sa Rusko zotaví, že nezaútočí znovu na Ukrajinu. Takže rozoberme si to postupne. Rusko žiada odstúpenie týchto štyroch oblastí, ktoré nikdy vojensky nedosiahlo, lebo Rusko nebolo schopné za 2 až 5 roka vojenskou silou a nasadením viac ako 700 tisíc vojakov, čo priznal aj sám Putin, obsadiť ani tie štyri administratívne oblasti, ktoré nelegálne anektovalo, dokonca aj sa snažilo vytvoriť dojem akéhosi referenda, ale to tiež neprebiehalo na celom tom území, ale len v časti a pod hlavňami ruských vojakov. Takže to je prvé niečo neakceptovateľné. Rusko skrátka nie je v pozícii, že by mohlo si toto pýtať. Po druhé, Rusko hovorí, že Ukrajina sa má vzdať svoje ambície na členstvo v NATO, ale pritom sa bavíme o Rusku, ktoré v roku 1994 slúbilo Ukrajine za to, že sa vzdá jadrových zbraní, že bude zachovaná jej integrita Ukrajiny a že teda bude mať bezpečnostné zábezpeky a ubezpečenie o akoby neutrality a trvalé územné celistvosti pre Ukrajinu. V 97. musí podpísať s Ukrajinou veľkú dohodu, ktorú, kde opäť garantovali zvrchovanosť Ukrajiny. V roku 2004 zaregistrovali pri OSN aj dvojštátnu zmluvu, kde presne vymedzili hranice. Po roku 2014 po anexii Krymu Rusko povedalo, že už nič viac nebude chcieť. Vlastne dneska hovorí, že Ukrajina sa má vzdať a že Rusko teda zaberie tieto oblasti, nesmie mať žiadne bezpečnostné garancie. To znamená, má to byť ešte v horšom stave, ako to budapešťanské memorandum. Má vlastne len veriť dobrému slovu Ruska, ktoré ešte deň pred inváziou tvrdilo ústami prezidenta Putina a Macronovi, prezidentovi Francúzskej republiky, že žiadna invázia nebude. Skrátka, toto je ponuka, ako keby Hitler pred Moskvou, keď ju nedokázal dobiť, povedal, že nech sa Sovietský zväz vzdá, nech odovzdá sovietské územie až po Ural a za Uralom môžu existovať. Asi taká je tá ponuka prezidenta Putina.
Samit vo Švajčiarsku má síce názov mierový, ale mier na Ukrajine ako taký sa nemal vôbec napríklad prejednávať na tomto samite. Témami mali byť jadrová bezpečnosť, humanitárne aspekty, ako aj potravinová bezpečnosť a sloboda plavby. Presne o tom sme sa včera bavili aj s politologom pánom Branislavom Kováčikom, ktorý nám to potvrdil. Nebol možno práve toto ten dôvod, prečo sa Putin rozhodol, že keď už teda mierový samit, tak nech už teda je nejaký začiatok debaty, návrh na ukončenie konfliktu. Nebol práve toto ten dôvod, že sa najprv na tom samite nebol avizovaný vôbec mier ako taký, ktorý by sa mal rozoberať? Možno práve kvôli tomu si to načasoval práve pred týmto samitom? Nie, úplne s tým súhlasím a treba uviesť na pravú mieru dve veci. Poprvé, že lebo sa hovorí, že Rusko nebolo pozvané na ten samit, ale potom, čo prezident Zelenský požiadal Švajčiarsko, aby sprostredkovalo takýto samit, a to bolo presne pred rokom 15. júna roku 2023, tak Rusko okamžite intervenovalo priamo z úrovne Lavrova, ktorý volal priamo svojmu kolegovi, švajčiarskému ministrovi zahraničných vecí, a samozrejme tá komunikácia bola aj plná vyhrážok, kde vlastne Rusko vnieslo veľkú nevôľu, že si absolútne nepredstavuje žiadny summit a nechcelo pozvánku, a preto aj Švajčiari potom v duchu tohto avíza zo strany Rusov ani Rusov nepozývali. To je poprvé. To znamená, to nie je tak, že by bolo Rusko vynechané a že malo byť rokovanie o Rusku bez Ruska, ale bolo povedané, že v tomto prvom štádiu, že to je len inauguračný summit, ktorý nemá vyriešiť a priniesť konečné mierové riešenie, ktorý ale má začať diskutovať Zelenského plán, pretože tá pôvodná požiadavka bola Zelenského 10-bodový plán, kde boli aj tá jadrová bezpečnosť pre civilné jadrové zariadenia, humanitárne otázky súvisiace s unesenými deťmi, so vojnovými zajatcami, ochrana životného prostredia, potravinová bezpečnosť, energetická bezpečnosť, ale samozrejme primárne tento summit v tejto úrovni mal doniesť len tie postoje a jasné pozície medzinárodného spoločenstva, za akých podmienok sa vlastne môže vôbec pristúpiť k samotnému rokovaniu o mieru. Takže nie je to tak, že by Putin tam chcel priniesť nejaký mier, je to naopak opäť klamná Putinová hra, tak ako som to povedal v tej odpovedi na predchádzajúcu otázku. Putin dáva ponuky, ktoré sú garantované len jeho dobrým slovom, a doteraz ani raz toto slovo nebol schopný dodržať. To znamená, tento summit má vyriešiť tieto otázky. To, že sa teraz hovorí, že sa nemalo hovoriť o tom mieri, jasne, že priame rokovania o mieri môžu byť až vtedy, keď sú obidve strany pripravené. Putin aj tými vyhláseniami v predchádzajúcich dňoch, ale aj touto ultimatívnou požiadavkou nedáva žiadnu mierovú ponuku. Naopak jadrovo zastrašuje, veď sa vyhráža tým, že budú bombardovať Varšavu jadrovými zbraňami, veď to hovorí predstaviteľ Ruska. Medvedev nie je súkromná osoba, je to stále druhý najvyšší človek Bezpečnostnej rady Ruska, ktorá vlastne dáva zásadné odporúčania pre vedenie štátu. On je oficiálny predstaviteľ Ruska, to nie je súkromná osoba. Podľa Ukrajincov Moskva iba zavádza, medzinárodné spoločenstvo oslabuje skutočné diplomatické úsilie zamerané na dosiahnutie mieru. Americký minister obrany Lloyd Austin vyhlásil, že Putin nie je v pozícii, aby mohol Ukrajine v úvodzovkách diktovať podmienky na ukončenie vojny. Na druhej strane však taktiež Austin, a to je zrejme odkaz Zelenskému, neočakáva rozšírenie NATO. Sú tie integračné ambície Ukrajiny v tomto smere vôbec reálne v kontexte všetkých súvislostí? Ja si myslím, že tá politika je tam, tá komunikácia zo strany Spojených štátov aj na to je konzistentná, kde na to hovorí, že áno, Ukrajina z dlhodobého hľadiska patrí do NATO, lebo ak má nastať dlhodobý mier, Ukrajina potrebuje dostať bezpečnostné záruky. A to, že Rusko slúbi, že teraz už nemám sily pokračovať v agresii, tak ponúkam zastavenie palby, ale za 5 rokov, keď sa dozbrojím a oddychnem si, tak znovu otvorím vojnu, to nie sú žiadne bezpečnostné garancie. Na druhej strane je úplne jasné, že dokiaľ pokračuje tento konflikt a nie je na stole mierová dohoda, ktorá by bola akceptovaná obidvomi stranami, tak nie je možné hovoriť o priamom vstupe Ukrajiny do NATO. Ukrajina bude robiť s podporou NATO nejaké reformy, bude sa približovať v interoperabilite. Ukrajina získala teraz celú sériu bezpečnostných dohôd, ktoré jej nedávajú bezpečnostné garancie, ale ktoré jej dávajú záruku bezpečnostnej podpory. Dlhodobej, do tej doby, dokiaľ nedojde k ukončeniu tohto konfliktu, dokiaľ nedojde k uzavreniu mierovej dohody. A potom môže nastúpiť aj otázka priameho členstva Ukrajiny v NATO,
a tým pádom aj bezpečnostných garancií, ktoré majú zabezpečiť to, aby Rusko v budúcnosti nezopakovalo takú agresiu, lebo pokiaľ by Ukrajina bola súčasťou NATO, tak Rusko by si tú inváziu, ktorú spustilo 24. februára 2022, nemohlo dovoliť. To znamená, všetko toto je len hra na zdržanie zo strany Ruska. Je treba povedať, že Ukrajina momentálne nemá sily na to, aby rýchlo vyplatila Rusko zo svojho územia, ale nemá ani dôvod odovzdávať tie územia, ktoré Rusi ani nedobili a nedokázali ich dobiť pri nasadení všetkých síl za 2,5 roka. Skrátka, Rusko nie je pripravené na mierové riešenie. Rusko si chce kúpiť čas, pomocou ktorého vlastne sa bude tváriť, ako keby ponúklo nejaký mier, ale veci to znovu povedzme. To je ako keby vás zlodej prepadol, zavraždí vám jedného člena rodiny, zoberie si prízemie vášho domu a povie, že viete čo, navrhujem prímerie a pokoj, ale za podmienky, že vy sa vypracete na horné poschodie a ja si môžem nechať všetko, čo mám a zároveň budem beztrestný. Jednoducho, ak by na toto pristúpilo medzinárodné spoločenstvo, bol by to recept pre všetky ďalšie krajiny sveta, že choďte silou a koľko sa vám podarí získať skôr, než zasiahne medzinárodné spoločenstvo, to je vaša odmena. To je niečo, čo by znamenalo úplný rozvrat medzinárodného systému. Skrátka, musí sa buď rokovať tak, že je vôľa na obidvoch stranách rokovať o skutočnom mieri, alebo potom bude musieť medzinárodné spoločenstvo pokračovať v tlaku na Rusko, aby sa toho Rusko vzdalo. Naviac, ruská požiadavka na to, aby vlastne boli zrušené sankcie a Rusko beztrestne, bez akýchkoľvek náznakov náhrady škody, vlastne získalo prístup všetkým finančným trhom, aby a vlastne jediný poškodený v tomto prípade má byť Ukrajina ako obeť agresie. A Putin k tomuto návrhu povedal aj, že nechce konflikt zmraziť, ale ho ukončiť. Rusko podľa neho nepotrebuje dočasné prímerie na Ukrajine, ale úplné riešenie. Tu sa ale stráca jeden z tých pôvodných cieľov, a to denacifikácia Ukrajiny, a teda vlastne to vykorenenie a potlačenie nacistickej ideológie, ktoré mal v pláne Putin. No ale to je presne o tom, že to sú všetko krycie manévry, pretože toto presne povedal Putin potom, keď anektovali ilegálne Krym, že Rusko nič viac nechce. O pár mesiacov neskôr ruské spravodajské služby a Wagnerová skupina vyprovokovali tzv. Povstanie, vyhlásili samodeklarované odštepenecké republiky a vlastne neskôr o 10 rokov Rusko tieto odštepenecké republiky uznalo oficiálne a použilo to hneď ako zámienku na inváziu do Ukrajiny. Dokonca ani nečakalo na to, že by Ukrajina na násilné otrhnutie svojho územia nejakým spôsobom reagovala, lebo to sa očakávalo od pozorovateľov, že Rusko chce vyprovokať Ukrajinu k akcii, ale vlastne Rusko 3 dni po tom, čo oficiálne v Dume uznali a následne podpísal dekret prezident Putin, začalo bez akéhokoľvek varovania, bez akékoľvek vonkajšej zámienky priamo inváziu do celej Ukrajiny s cieľom zvrhnúť režim v Kyjeve, obsadiť celú Ukrajinu a vojensky ju začleniť do ruského územia. To sa im nepodarilo, takže teraz skúšajú vlastne akoby menší variant. Čo je podstatné je to, že Rusko ústami prezidenta Putina nikdy nepovedalo vlastne, aké má vojensko-strategické ciele v tejto invázii. Tým pádom vlastne pokračovalo v tom konflikte bez toho, že by sme vedeli presne čo. Najprv komunikovalo, že to je špeciálna vojenská operácia, ktorá má za úlohu denacifikovať a demilitarizovať. No ale vlastne nakoniec sme videli, že Rusko po roku priznalo, že je vo vojne. A vlastne teraz mení retoriku opäť a hovorí, že ukončí tú vojnu a Ukrajina sa vzdá. Ale opäť je to podstatné je to, že ak by to aj Ukrajina urobila, čo je nereálne a nemá na to ani dôvod, tak je tu nulová garancia toho, že to, čo Putin povedal, že ukončí vojnu, že zajtra znovu tú vojnu neotvorí. Jednoducho Putin dnes nemá dostatok síl na to, aby tú vojnu vyhral. To vidíme, veď nedokáže obsadiť ani tie 4 oblasti, ktoré si žiada. A už máme viac ako 2 roky konflikt. Je to mimoriadne vyčerpávajúci konflikt. A Putin vlastne chce takú kapituláciu, kde povie, že áno, teraz je mier a kde máme garanciu, že za 2 alebo za 5 rokov Putin neodrie plnou silu, a to nie len proti Ukrajine, ale možno aj voči ďalším krajinám v tom blízkom okolí. Ako hodnotíte po 840 dňoch situáciu na fronte? Kyjev stále čaká na príchod F-16, útoky na letiska už prebiehajú takmer neustále. Rusi pokračujú v postupe? Rusi majú iniciatívu, ale
Ukrajina vlastne ukázala tým, že nemala dostatok munície a niekde to bolo úplne dramatické, že výrazným spôsobom zastavila svoje vojenské aktivity a ten mier nenastal. Naopak, Rusko to veľmi rýchlo využilo a dobilo Avdijivku, otvorilo dokonca front na severe smere na Charkiv, ale ukazuje sa, že ani Rusko, aj napriek tej jasnej výhode početnej, že nie je v tej situácii, že by dokázalo rýchlo vojenský ten konflikt rozhodnúť. Takže skôr by som videl to, že aj tá ponuka teraz Ruska prichádza skôr z toho, že to je taká snaha rýchlo buď niečo urobiť, alebo minimálne zdiskreditovať tú mierovú konferenciu. Vojensky Ukrajina tým, ako začína dostávať muníciu, začína vyrovnávať tie podmienky na boisku. Ukrajina nie je momentálne tiež v pozícii, aby mohla spraviť nejakú rýchlu protiofenzívu a spraviť veľký zvrat, ale Ukrajina je krajina, ktorá sa bráni a bojuje o svoje vlastné prežitie a vlastne to, čo môže urobiť, je to, že Ukrajina môže prejsť na tzv. Aktívnu obranu, to znamená držať tie línie, neodovzdávať bez boja Rusom ďalšiu časť ukrajinského územia a naopak vyčerpávať Rusko a narušovať mu do hĺbky jeho zostavy jeho schopnosť pokračovať v tejto agresii. A to, čo robí Ukrajina momentálne podľa môjho názoru dobre, aj z operačného hľadiska, je ten zvyšujúci sa tlak na Krym, lebo ten je úplne kľúčový aj pre Rusko, pre akékoľvek pomýšľanie, pre možno ďalšie pokračovanie tej invázie. To znamená, pokiaľ Ukrajina, ona nemusí oslobodiť ten Krym v tomto okamžiku, Ukrajina musí odoprieť Rusku schopnosť efektívne vojensky využívať Krym, lebo na Kryme sú dôležité letecké základne, cez Krym dokázalo Rusko neohrozene zásobovať svoje vojska v Chersonskej oblasti a v tej Záporožskej oblasti. A vlastne tento tlak Ukrajincov na Krym a práve tá hrozba alebo neschopnosť Rusov vojensky využívať Krym, tú Čiernomorskú flotilu museli stiahnuť, to je skôr to, čo by mohlo prinútiť aj Putina prehodnotiť ten svoj prístup k vojne a aby mohlo Rusko dospieť k záveru, že ani ono už nie je schopné vojenskou agresiou dosiahnuť viac. Lebo momentálne aj tie požiadavky Putina sú také, že Putin si verí, že tým, že naruší aj tú našu schopnosť podporovať Ukrajinu, že vyvolá situáciu, kedy vlastne bude môcť ešte niečo viacej dosiahnuť, ale keďže to zatiaľ nevie dosiahnuť, tak vlastne hrá takú medzihru a pýta si vlastne viac než to, čo vojensky dosiahol pod zámienkou nejakých ďalších hrozieb a eskalácie konfliktu. Ale momentálne situácia taká, že na tom boisku je parita, ale tak, jak malo Rusko silnú iniciatívu, pokiaľ nezačne v krátkej dohľadnej dobe nejakú väčšiu ofenzívu, tak skôr sa začne opäť preklápať to kývadlo na ukrajinskú stranu. Nie v tom zmysle, že by Ukrajina spravila to, čo na jeseň roku 2022, ale že začne výraznejšie oslabovať ruskú schopnosť pokračovať v tej ofenzíve a udržať ten jej rozsah. A to už vidíme aj pomocou tých zbraní dlhšieho dosahu, že vlastne toto sa Ukrajincom čiastočne darí. Povedal bezpečnostný analytik generál Pavol Macko. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. Ďakujem za pozvanie a prajem príjemný večer.